Uvažujete nad kúpou bytu v Prešove, ideálne v novostavbe, no sú tie ceny trošičku pre vás privysoké a už si ho nemôžete dovoliť? Dnes vám dám chrobáka do hlavy, pretože mám tu ponuku dvojizbového bytu v Trnkove a tá cena je tam bezkonkurenčná. Tak poďme na to. Štýlové zariadenie, parkovacie miesto, pivničná kopka a vlastná terasa, to je len zo pár výhod, ktoré kúpa tohto bytu ponúka. Takže ak sa vám ponuka páči, zavolajte mi a pôjdeme si ju spoločne pozrieť. Pre dnešok je to z Trnkova všetko. Nezabudnite ma sledovať na sociálnych sieťach a čoskoro uvidíte ďalšie ponuky na predaj. Ahojte!